Dobré ránko z Ohridu, zo Severného Macedónska. Dnes som si pristal trošku skôr, aby som si vychutnal toto ticho na jazere Ohrid. V tomto meste sa nachádzalo 365 kostolov. Ako prvé miesto, ktoré chcem navštíviť, je kostol svätého Jána. Je to také najfotogenickejšie miesto. Ak chcem tam aj poletať dronom, a ide sa tam po tejto cestičke alebo po tomto moste. Dĺžka jazera je 36 km a šírka je, myslím, nejakých 16 km. Priemerná hĺbka jazera je 155 metrov a maximálna hĺbka je 288. Mám v ďalke kostolík, ktorý chcem ísť navštíviť a je to taká ikona mesta, je to kostol svätého Jána a je to najfotogenickejšie miesto. Skúsim nájsť cestu, ako sa tam dostanem. Každý tu odpočíva v nedeľu ráno. Tichučko. Ranná rozsvička. Neskutočne ticho. A tu ho máme. Krásny kostol svätého Jána. Neviem, či je otvorený, ale čítal som, že vstup je nejak mierne spoplatnený. Ja sa vydám touto cestou hore, kde by mal byť výhľad a kde by som chcel spraviť nejaké dronové zábery. Ohrid má veľmi malé letisko a je to veľmi zaujímavé a doporučujem ho určite navštíviť tým, ktorí sa boja lietania, respektíve ktorí sa boja tých procesov na letisku a tam si to môžu fakt vyskúšať, že je to úplne easy. Bo minule som sa bavil s kamarátkou, ktorá sa bojí, že zablúdi na tom letisku alebo niečo podobné, že zmešká let a tak ďalej. Tak toto letisko v Ohride je úplne ideálne natrénovať si takéto niečo. Spravil som si rannú prechádzku a teraz idem späť ku kostolu svätého Jána a potom by som si dal nejaké raňajky. Uvidíme, čo nájdeme v meste. Ukážem vám moje ubytovanie. Bývam v takomto starom dome.
takýto apartman v centre starého mesta. Som s tým celkom spokojný, je tu plnohodnotná kuchyňa, viete si tu spraviť jedlo. A to znamená panvice, hrnce. Je tu aj menší výhľad na jazero ináč. Tam niekde. Aj kúpené, akože celkom fajn. Cena tohto ubytovania bola nejakých 46 € na 3 dní, čo je cca 15 € aj 30 centov. Takže toľko to asi z tohto ranného skorého výletu. Ja si idem dať sprchu, potom si dám raňajky a pokračujeme ďalej. A vybral som si moje tradičné miesto. Raňajkové. Menšia zápcha. Vyzerá to, že som tu úplne sám. Ale nie je to celkom tak, pretože mám tu aj spoločnosť. Pozrite sa akú. Auto ma tu stále čaká. Vyzerá, že OK. A môžeme sa vydať na dnešnú cestu. Príjemne ma prekvapila cena za zapožičanie tohto auta. Na 3 dní to bolo 40 €. Dorazil som do Zádoky Kostí a hádajte čo? Je to zavreté. Je to otvorené každý deň okrem pondelka a dnes je pondelok, takže nevadí, skúsim spraviť aspoň nejaké dronové zábery. Bolo mi to hneď čudné, že nikto na parkovisku, žiadne auto, teda respektíve ešte jedno auto tu bolo. Boli to ľudia z Turecka, ktorí sa tiež trošku sekli a nevedeli, že to múzeum je zavreté v pondelok. Nevadí, chvíľku sme aspoň pokecali, ja som spravil nejaké dronové zábery. Tá turecká rodinka videla, že mám dron, tak sa pýtali, či mám nejaký YouTube kanál, tak som im dal môj YouTube kanál a mám ďalších odberateľov, čo ma teší. Nejaké špeciálne opravy na cestách sa tu dejú. Ja som sa už presunul na druhú stranu jazera Ohrid. Nachádzam sa blízko albánskych hraníc a konkrétne som už pri kláštore svätého Nauma.
Ak si dobre pamätám, tak svätý Naum bol žiakom Cyrila a Metoda a taktiež spisovateľom, mal by tu mať aj hrobku. Ak sa v niečom mýlim, tak prepáčte, môžete ma opraviť. Ja som mal z dejepisu 3, tak... Co to žere? Krásavec. Svätý Naum tu musel mať krásny výhľad na jazero Ohrid. A zrejme tu čerpal aj inšpirácie pre svoje knihy, keďže bol aj spisovateľom. It must be some signal, but Yes. what does it mean? I think that when he opens up, he's mad. He's mad. Yeah. Oh man, need to be careful. Vyzerá, že je nasratý. Toľko ľudí okolo neho, ani sa mu nečuduje. Pekný areál, poskytuje veľa možností člnkovania. Hello. Hello, hello. No boat trip, no boat trip. I'm hungry. I'm just going to something. Chcel som si objednať tradičné tauče, krauče, alebo nejak tak sa to volá, tradičné macedónske jedlo. Bohužiaľ to nemajú v ponuke, tak som si objednal burger. Máme takéto pekné sedenie, romantické, ideálne pre zalúbený párik. Viem si tu predstaviť, tráviť večer pri víne aj s dobrou spoločnosťou. Z tohto miesta mám veľmi dobrý pocit, ideálne miesto na relax, chill out, oddychnutie. No a ja sa pomaly presúvam späť do mesta Ohrid. A few moments later.
pôvodný kostol, ktorý tu stál, postavil Kliment Ohridský a zničili ho Osmania v roku 863. Stavba súčasného kostola bola dokončená v roku 2002. Samuelova pevnosť. Vyzerá, že to je zavreté. It's closed, yeah? Okay, well. Oh, you are visitors. Teraz je otázne, že či tých ľudí niekto zamkol, alebo sú to zamestnanci. A majú tu aj takéto celkom pekné Wi-Fi lampy. No a toto už je staroveké divadlo. Vyznačuje sa s veľmi dobrou akustikou a bývajú tu každoročne, myslím, hudobné slávnosti alebo hudobný festival. Deň sa nám blíži ku koncu a ja ešte skúsim spraviť nejaké posledné dronové zábery pri západe slnka a potom jedno malé alebo veľké orosenie. Nachádzam sa na mieste, ktoré v minulosti slúžilo zrejme na opaľovanie, aspoň tak som to našiel na internete. Má to svoje romantické čaro. Toto je môj posledný večer v meste Ohrid v Severnom Macedónsku. Môj pobyt hodnotím veľmi pozitívne, čo sa týka všetkého, od ubytovania po reštaurácie, služby. Ja viem, že väčšina ľudí sem chodí radšej v lete, pretože je tu jazero, radi sa kúpu, opalujú, ale aj február má svoje čaro. A najmä pre tých, ktorí nemajú radi davy turistov. Ja budem rád, ak mi dáš na video like a budem ešte radšej, ak mi dáš odber. A vidíme sa pri ďalšom videu a možno to už bude nejaká tá exotika, takže ahoj, čau.